lidi, nevieme, čo sa stalo. Niečo to tu liká. My to skúsime opraviť. Tuto už sa nám aj mierne stalo. Počkaj, Takže luskneme. nič sa nestalo. Ešte raz. Napravilo sa to. Yeah! A teraz sa to zase fúkne. A lidi, teraz bez ničoho nič tu. Čo to je? A zase luskneme. Hop. A lidi. ďalej. Čo A to? teraz to vrátime naspäť, aby sme mohli natáčať show. Hopa! Tu. Čo to je? Čau, nazar. No už toto je pekné. Však? Ok, daj to na YouTube. A sme tu! A čo to je? Zelené? Aha, 3, 2, 1, hop! Ška. Hej, ja som bol v zábere? A lidi, o zrazu má drev.